správy televízie Amos s Dominikou Zeleníkovou. Vítajte pri sledovaní druhého vydania školských správ televízie Amos. Dramatický krúžok je známy svojimi originálnymi nápadmi. Pozrite sa, ako sa dá umelecky spracovať pozvánka na zápis prvákov. Po roku sa stretávame na základnej škole na Komenského ulici. Dôvod je jasný. Filmoví hrdinovia Harry Potter a jeho kamarátka Hermiona sa sem opäť vrátili. Ahojte, decká. Páči sa vám v škole? Áno. A ty do akého krúžku chodíš? Do dramatického. A prečo práve do dramatického? Lebo ma to baví, je tam dobre a nasviečujeme divadla. No a deti, viete už aj čítať? Áno. Vitajte, Tina. Toto je tvoje auto? Áno, mám nové auto. Čítaš super. No a aké to tu máte pekné. Aké pekné masky, pozri, aké pekné. Krásne. To ste všetko vy vyrobili? Áno. Tak ahojte. A viete vy, čo my máme ešte nové? Nielen naše biflomory sú zaujímavé, ale kopec zábavy. Napríklad naša nová vlastná televízia. Neveríte? No fakt! Poďte sa pozrieť do nášho mediaklubu. Nástupište 9 3/4. Čo sa tu deje? Čo tu robia tie dievčatá? To je televízne štúdio? A vy tu čo robíte, dievčatá? Píšeme novú reportáž do televízie Amos. No to vám je super. A my máme ešte ďalšie novinky. Tých strelcov si myslela naozajstných? Majú aj skutočné pušky? Ukážeš mi ich? No jasné. A mimochodom, strieľajú z naozajstných pušiek a super dobre. Žiaci susednej základnej školy na Vorazdovej ulici boli v decembri na predvianočnom výlete v Rakúsku. Reportáž z Viedne je malou spomienkou na čas Vianoc. Predvianočná Viedeň ponúka všetkým svojim návštevníkom každoročne neopakovateľnú atmosféru. Na námestí sme videli veľmi krásnu vianočnú výzdobu. Išli sme cez drahú ulicu Kolmár, preto sa to volá Kolmár, lebo je to aj Kolma ulica. Veľmi sa nám páčilo, že tá ulica bola veľmi pekne vysvietená, vyzdobená. Viedeň so všetkými svojimi krásami a čarovnou atmosférou vám po celý rok ponúka veľa možností na zaujímavý výlet. Ľubica Mišinová, televízia Amos.